Ahojte, vítam vás pri sledovaní prvého videa na mojom kanáli. Dnes vám chcem povedať zo pár vecí o obsahu, ktorý tu môžete očakávať. Som dospelý LEGO zberateľ, staviteľ a hlavne fanúšik. YouTube kanál si zakladám preto, aby som s vami, ďalšími LEGO fanúšikmi a nadšencami, pozdieľal svoje starosti a radosti s LEGom, ktoré zažívam. Mám v pláne si rozšíriť svoju zbierku o rôzne sety, niektoré oficiálne, vydané priamo spoločnosťou LEGO a niektoré neoficiálne. Medzi tie oficiálne patria napríklad pôvodné Ninjago City sety, ktoré sa dnes už žiaľ nevyrábajú. A medzi tie neoficiálne patria sety z Bricklink dizajnerského programu, ktorých sa vyrobilo z každého len 10 000 kusov. Na sekundárnom trhu sa cena takýchto vyradených setov môže hýbať aj okolo 650 € za kus, a to ja nie som ochotný zaplatiť naraz jednému človeku. Preto si tieto sety chcem vyskladať z jednotlivých súčiastok. Týmto spôsobom ma to vyjde lacnejšie a peniaze rozdelím medzi viacerých predajcov a hlavne si svoje náklady rozdelím na viacero mesiacov. Okrem týchto setov mám momentálne naplánovaných viac ako 60 LEGO modelov rôznych veľkostí. A keďže chcem veľa stavať, potrebujem veľa súčiastok. Z tohoto dôvodu môžete zo začiatku očakávať prevažne videá o nákupe a triedení súčiastok. Takisto vám ukážem aj rôzne LEGO sety, ktoré som si už zakúpil s účelom ich rozdelenia na súčiastky. Jedným z mojich vysnívaných LEGO projektov je stavba LEGO mesta, na ktoré tiež budem potrebovať súčiastky. A v poslednom čase sa mi páčia aj témy stredovek a cyberpunk, preto rozmýšľam aj nad stredovekou dedinou či cyberpunk budovou. Ale to už veľmi predbieham. Okrem stavenia nových setov a modelov chcem vylepšovať aj tie už existujúce, ako sú napríklad staršie modulárne domy. Videá budem uverejňovať nepravidelne a možno chaoticky. Všetko bude závisieť od môjho voľného času. Teraz na začiatku mám čas niekoľko dní, ktoré môžem venovať natáčaniu. Preto minimálne prvých 15 videí bude natočených v rozpätí len pár dní. Avšak si ich budem uvoľňovať postupne. Napríklad najbližšie 2 videá som natočil už pred mesiacom, keď som mal čas. Momentálne nemám žiadne skúsenosti s prácou s videom, preto budú moje videá upravené len minimálne. Verím však, že budú dostatočne dobré na to, aby sa dali sledovať. Myslím, že to je na teraz všetko, čo som chcel povedať. Lúčim sa s vami a dúfam, že sa stretneme pri ďalšom videu.